tak... Keď si mala koľko rokov? Asi 3. No. Tak som pozerala raz v televízii, dávali pápeža Jana Pavla II. Aha. A on tam mal svätú omšu a kázal. Aha. A ja som počúvala tu jeho kázeň, lebo to nebolo dlhé, to bolo len chvíľku. No a on tam hovoril o Pani Márii, že to je vlastne naša mama a tak. No a ja som si vtedy povedala, to je ono, to je pre mňa. Aha. Ja potrebujem mamu, takú, ktorá by mi rozumela. Aha. Ja sa budem modliť k Pani Márii, aby si ma zobrala ako svoje dieťa. Tak si mala 3 roky, sa povedala? Hej? Takže potom vlastne vďaka tomu, že ja som dosť často pozerávala teda Jana Pavla II. Aj Matku Terezu, tak som sa naučila modliť. Ale vedela som sa modliť len Zdravá Mária. Aha. Prípadne ešte Otče náš, keď som niekde počula od niekoho, vieš. No a... Bo doma ťa nikto neučil. Nikto. No a... Sama si sa učila. Sama, no. Aha. A potom neskôr som ešte poprosila starku, aby ma naučila vlastne sa dobre modliť. Aha. Tak sme sa modlili spolu. Otče nás, zdravá sláva. To si koľko mala rokov vtedy? To neviem. To tiež som bola nejaká malá, možno 5-6 rokov. No a potom vlastne ono to bolo tak, vieš, že keď som mohla ísť do kostola, keď ešte náš kostol nebol postavený, ale na tú inú dedinu, tak som šla. Ale keď som nemohla, tak som nešla. Ja som nechodila často. A tým, že to bolo asi tak možno do 5 kilometrov, to ani nebolo možné, lebo som mala 10 rokov, si predstav. No ale rodiče ti zabraňovali chodiť do kostola, či to bolo im jedno? No vtedy o tom nevedeli. Aha. No ale nevedeli, že si sa strašila dcerka na 2 hodiny? Tak 2 hodiny zase, no. Vieš, ja som povedala, idem sa hrať, idem sa bicyklovať. Zobrala som bicykel a šla som. A babka chodila 5 km tam do kostola? Ona chodila tam, kde bývala. Lebo ona nebývala tam, kde my. Aha, chápem. Takže tak. A potom, keď bol postavený náš kostol, to som mala 10 rokov, keď bol konsekrovaný. No a od tej doby som potom chodila, ale nie často. Ja som nechodila každý deň, možno raz za mesiac. Alebo 2-krát za mesiac. Vieš, že kedy ako sa dalo, kedy to bolo možné. No a potom, ak si začala mať tie zjavenia, to si už častej začala chodiť? Vtedy som začala chodiť aj na náboženstvo. No a potom to príjmanie v tej 20-ke to si mala kedy? Hneď, jak som prišla tu študovať, tak hneď som proste poprosila, že či by som mohla prijať sviatosti. Ale to aj ťa okrstili vtedy? Všetky 3 naraz. No. Super. No super. No. Dobre, že tak sa stalo, ne? Dobrá. Tak na taká stačí tak do reportážu. Reportážu výsluchu. No, uvidíme. No, dám to na internet. Preložím zase do poľštiny. Aspoň to bude, vieš, viac také... To je také úplne... Ja myslím, že aj ateisti radi to počujú, lebo také... Hovoríš veci, ktoré oni napríklad... Tež, vieš, ľudia hovoria normálne, takže z cirkvu nie sú, lebo vidia, co kňazi robia, že... Samozrejme, tam tých kňazov je možno tých takých, čo dajú zlý príklad, možno 8%, bo včera hovorí asi nejaký kňaz to hovoril, a ten biskup, arcibiskup v tým Trnave, či, ja už neviem, kto to povedal, nejaký kňaz to povedal, že na internete som čítal, že povedal, že tých kňazov, ktorí môžu dávať zlý príklad, to je nejakých, tak jak Ježiš mal 12 učňov, nie? To ten jeden na 12, to je 8%. To je, vieš, že tých kňazov môže byť takých tých, jak Judášov, že
8%, zvyšok je akože dobrý, ako zvyšok apoštolov bol dobrých, len o nich sa viac počuje, nie? O tých takých prawie, bo tam sú pokorní, nic nie robia, nie? Akože nepredvádzajú sa, nie? Možno to je, neviem. Ale też zajímaво v Trnave, ten taký arcybiskup, on też zajímaво vyprával o tych wyšetrovaniach prawie života po smrti, vieš, o vedeckých dokazoch, že úplne arcybiskup, ten Sokol, možno si ním počula. A úplne múdro vyprával a také veci, že tak... Sokol? No. No, ďakujem. Ale a ty vieš, kto to je? Ja som počul różne veci o nim, ale wczoraj jak som go počul, tak fakt podľa mňa, no možno nie wiem, czy jakie złe veci robił w minulosti, ja go też tam nie chcę súdiť, ale wczoraj keď vyprával, to vyprával úplne múdro, otvorene a úplne bolo vidieť, že to prežíval tak tú vieru. Možno, ja neviem, jaký bol, różne veci som počul, možno sa obrátil, neviem, ale no teraz podľa mňa... ťažko. Podľa mňa ťažko, ale nechcem ho súdiť. No neviem, čas ukáže, no. Ale Sokola by som vážne nebrala. Teda akože vôbec. Však tu ľudia vedia o ňom dosť veľa vecí. No čo len, že som počul, no ale ja jednoducho neviem, no musel by som s ním povyprávať osobne, mať názor, nie? Ale... Ja som myslela, že o Bezákovi hovoríš. Nie, Sokol, no Bezák je niekde von, nie? Asi. Neviem. To neviem. Neviem, kde. Ale ti poviem, že no, jak včera, vieš, došli tie ľudia z tých z dediny na tú omšu, vedeli, že Sokol, že idú si go pozrieť, ale po omši też hovorí, že úplne kazania boli všetci prekvapení, že úplne dobre vyprával, ne? Takže no nie, možno sa, neviem, nechcem rozmýšľať nad takými vecami. Dobre.